Integrál z 1 lomeno 1 plus x na druhú od 1 lomeno odmocnina z 3 po odmocninu z 3. 1 lomeno 1 plus x na druhú je priamo deriváciou funkcie arcus tangens, takže výsledok je arcus tangens x, ktorý bereme v hraniciach od 1 lomeno odmocnina z 3 po odmocninu z 3, takže výsledok je arcus tangens odmocnina z 3 mínus arcus tangens 1 lomeno odmocnina z 3. A v radiánoch arcus tangens odmocniny z 3 je pi deleno 3. Arcus tangens 1 lomeno odmocnina z 3 je pi deleno 6. Takže výsledok potom je pi deleno 6.